Takže čaute ďalšieho videa na varenie. Som Melinko zase a dneska si urobíme jablkový koláč. Sme si nakrájali jablka, to je ako prvá vec, čo tam má byť. Potom sme si rozprestrelili naše cesto, lístkové cesto. Vajíčko sme si rozmiešali a budeme potrebovať, čo to je? Kefka. Môj valčík, vidličku a ešte budeme potrebovať škoricový cukor. A už sme si teda nakrájali jablka. No a teraz... Takže už sme to dali jablka a sme to poškoricovali. Na keď sme dali prvé jablka, tak sme to poškoricovali. Toto sme dali ako ďalšie jablka, ktoré ešte nie sú poškoricované a ideme dať ďalšiu vrstvu a potom sa to zabalí krásne a potom by to malo vyzerať ako takto. Takže sme späť a ideme teraz zavinúť náš dobrý koláč, čo sme už posypali a teraz ho popicháme, popicháme, natreme a dáme ešte na neho trošku škorice. Ale došlo nám, takže musíme si vytvoriť vlastnú. A tu je škorica a tu je cukor. Rozohriatú pec máme trúbu na 200 stupňov. Musí tam byť teplo, aby sa to tam zohrialo. A teraz, Miška, teraz to popicháš trochu, asi takto. To popicháme a natreš to. Ty to môžeš rovno popichať, keď som povedala iba tak. Popicháme. A chceš to natrieť sama? Týmto? Teraz to natreme vajíčkom, aby sa to pekne lesklo a aby sa na vrchu udržala škorica s cukrom. A ja sa idem predsa len pozrieť ešte do mojich zásob, či tam niekde ten škoricový cukor nenájdem a ja mám pocit, že už viem, kde je. Takže Miška to takto krásne natré a neokydá, dá si bližšie ten hrnček, tak. Rovno aj takto. No, to je výborný nápad. Teraz to natreme. A keď to bude natreté, tak tam na to vrzneme čo? Škorico. A ešte? Cukor. Škorico. Takže som späť. No a už sme aj zavinuli, aj sme pokladali škoricový cukor. Takto sme to nejako posypali. Teraz to hodíme na plecháč, odstrihneme tieto kusy. Sa nám to tam zmestilo. A potom to strčíme do krúhy. Tak. Už nenatáčaš teraz? Natáčam. Natáčaš? Mhm. Dobre. Takto proficky musíme odstrihnúť, aby nám toto tam nezhorelo. Aby sme niečo videli. Tak, a teraz to ide do peca. A takže takto to nejako vyzerá už v trúbe. Takže toto už pre tento diel koniec. Možno dneska ešte urobíme ďalšie veci, ale nie už moc sladké, ale ďalšie, takže dozvedíte sa to na ďalšom videu. Takže čaute!